Sme v Kolumbii vraji pre nelegálne obchody a kartely. Tu spoznávame Chrisa, ktorý práve vyšiel z väzenia po 15 rokoch. Prvé, čo urobí, je, že ide na miestny cintorín. Hrob, ktorý navštívi, nesie meno Leonor, čo je pravdepodobne stratená láska. Potom Chris začne svoj plán pomsty. V to popoludne stojí pred obrovským sídlom a špehuje s kríkov, až kým sa mu nepodarí uvidieť toho, koho hľadá. V luxusnom aute cestuje mladá žena v sprievode svojich ochrankárov. Chris ju sleduje až k elitnej škole, kde mladá žena zostáva, aby sa zúčastnila vyučovania. Na konci dňa sa Elisa vracia domov, kde na ňu čaká otec, aby sa dozvedel, ako sa jej darilo. Keďže je to však priemerná dospievajúca dievčina, ide jej dobre ignorovať svojho otca a byť stále prilepená na telefóne. Vicente, jej otec, jej hovorí, že bude večerok s dôležitými partnermi a chce, aby tam bola a správala sa slušne. Nie je to veľa, čo žiada, keď vezmeme do úvahy zlatý život, ktorý vedie. Vicente je v podnikaní bezohľadný, ale v prípade svojej céry je ona celý jeho život a jeho slabosť. Po smrti manželky je to všetko, čo mu zostalo. Meníme scénu na kaviareň v centre, ktorá má práve zatvoriť. Lex, vedúca prevádzky, je trochu nervózna. Do podniku vošiel chlap a vypýtal si koláč, no prešli hodiny a ani sa ho nedotkol. Nepovedal ani slovo, sedí len vzadu, sedí tam desivým spôsobom a ona ho teraz musí požiadať, aby odišiel. Ten chlap je nesmierne zvláštny. Keď k nemu pristúpi, chytí ju za ruku a prinúti ju sadnúť si. Práve vtedy si všimne, že má kovovú ruku a vo vnútri nosí veľmi ostrú dýku, ktorá teraz mierí na ňu. Chlap rozreže koláč dýkov a dá kúsok Alex, ktorej srdce bije veľmi rýchlo a pohlcuje ju strach. Ako dar z nebies zvonku zastaví policajná hliadka a červené a modré svetla spôsobia, že chlap citeľne zmeravie. Policajná dôstojníčka podíde bližšie a keď uvidí dýku v mužovej ruke, vytiahne zbraň a prikáže mu, aby pomaly vstal a dal si ruky za chrbát. Ten chlap však len vstane a odíde. Dôstojníčka, vedomá si toho, že na ňo nemôže bez následkov vystreliť a majúc obavy o bezpečnosť Alex, sa rozhodne nechať ho ísť. Spolu zatvoria obchod a dôstojníčka sa ponúkne, že ju odvezie domov, ale to sa nestane. Cudzinec vyjde zo zadného sedadla a jediným pohybom zavraždí policajnú dôstojníčku, potom pristúpi k Alex a zozadu ju spacifikuje. Na druhý deň ide Elisa na vyučovanie, keď začne chlap búchať na okno auta, vyzerá ako žobrák, no v skutočnosti je to Chris prestrojení. Ukradne auto a prenasleduje Elisu. Keď ju dobehne, vtlačí ju do kufra a ujde vysokou rýchlosťou. Vicente je zúrivý na výkon svojich zamestnancov. Obaja stoja na plaste, aby neznečistili koberec svojou krvou. Zatiaľ, čo sa Chris vzdialuje od mesta, keď sa pokusí dať Elise vodu, ona utečie a beží lesom. Keď ju dobehne, vysvetlí jej, že tam nie je preto, aby jej ublížil, bol priateľom jej matky a má fotografiu, aby to dokázal. Na fotografii sú Chris, Vicente a zosnulá matka Elisy, ktorá prinútila Chrisa sľúbiť, že ju nájde a odvedie ju preč od Vicenteho, čo je plán, ktorý sa o 15 rokov oneskoril, pretože Chris bol vo väzení kvôli Vicentemu. Jej dokázal, že jej neublíži, Chris podá Elise svoju zbraň, ale musia ísť hneď. Neskôr jej vysvetlí zvyšok. Ona sa ho snaží prinútiť, aby ju vzal späť, ale Chris radšej zomrie od jej guľky, než by sa nechal chytiť Vicentem a jeho mužmi. Dievča neprestáva kričať a búchať do sedadla, čo spôsobí, že Chris stratí trpezlivosť a prezradí jej, že on je jej otec. Nick, pravá ruka Vicenteho, zavolá Havranovi chlapovi s kovovou rukou, aby ho informoval, že preňho má informáciu. V kaviarni v horách Chris vyrozpráva Elise svoju verziu udalostí. Je si istý, že Vicente zabil jej matku a diamantový náhrdelník, ktorý Elisa nosí, bol dar od neho. Razu sa objaví zbraň a obklúči ich niekoľko mužov. Tí povedia Chrisovi, že to, čo sa stane, je jasné. Elisa pôjde s nimi a on tam zostane. Ak sa pokúsi niečo urobiť, zabijú ho. Chris im nedá čas hrať sa na zlých a okamžite zaútočí, však v presile a vodca odvezie Elisu vo svojom aute. Keď sa Chris vysporiada so všetkými prisluhovačmi, je už neskoro, Elisa zmizla a on nemá nič, čo by mohol použiť na jej sledovanie, takže sa vráti do kaviarne a začne brutálne byť jedného z chlapov, až kým sa neprizná, kam ju berú. Chlapi vezú Elisu k chlapovi, ktorého nazývajú opatrovateľ. Ten plánuje zinkasovať za ňu odmenu. Krátko na to začne byť počuť výstrely a cez kamery vidíme, ako Havran zabíja všetkých. Chce odmenu a spôsobuje krvavý kúpeľ.
S každým mužom, ktorého zabije, sa Havran čoraz viac približuje k opatrovateľovi a Elisa vie, že odtiaľ musí vypadnúť skôr, než bude príliš neskoro, preto sa rozhodne starca omráčiť a utiecť na vlastnú päsť. Zatiaľ, čo Havran nemá problém zabíjať mužov aj ženy rovnako, čo skoro nezostane nikto. Našťastie sa objaví Chris, odhodlaný získať späť svoju dcéru, ale najprv musí poraziť subjekt so železnou rukou a nadľudskou silou. Chris udrie obraz zo všetkých síl, ale zdá sa, že nič nefunguje. Havran pokračuje vo svojej ceste za Elisou a Chris robí len to, čo môže, aby ho spomalil. Nakoniec na ňo Chris zakričí, aby utiekla a zabudla na ňo. V tom momente sa objaví opatrovateľ s obrovskou puškou, čo vyvolá totálny chaos. Chris plánuje využiť túto príležitosť na útek, ale Havran ho dobehne a porazí. Keď ho ide popraviť, objaví sa Elisa. Mladá žena sa dokázala zmocniť auta a zrazí Havrana veľkou silou, vyradí ho z boja a zachráni svojho otca. Otec s dcérou utekajú do mesta, ale Chris je zranený. Ten kovový úder mu možno zlomil rebro a potrebuje nejaký čas na vydýchnutie. Zatiaľ čo sa Havran obväzuje a odchádza smerom, ktorým predtým utiekol Chris. Nedaleko odtiaľ Chris porozpráva Elise o poslednom raze, čo videl jej matku. Navštívila ho vo väzení a priznala sa mu, že ju Vicente dusil. Kontroloval celý jej život a že to už nemohla vydržať. Plánovala utiecť a vziať Elisu so sebou, ale nikdy sa jej to nepodarilo. 3 týždne po tej návšteve sa Chris dozvedel, že zomrela. V kasíne opatrovateľa je Vicente svedkom ničenia, ktoré Havran spôsobil a znervóznie. On ho nikdy nevolal a teraz sa ukazuje, že Nick koná za jeho chrbtom. Na druhej strane Elisa má dosť utekania, jej život s Vicentem bol dokonalý a nie si istá, či jej Chris hovorí pravdu, takže ako náhle nedáva pozor, ukradne mu auto a opustí ho. Presne v tej chvíli sa objaví Havran a začne ju sledovať, až kým ju nedobehne, keď sa pokúša použiť telefónnu búdku. Mladá žena sa snaží prosiť o pomoc v domoch, ale na tých miestach nikto nikomu nepomáha a všetci odmietajú otvoriť jej dvere. Chris príde k autu Havrana, ale on je už pri Elise a vedie s ňou tú istú manickú reč, ktorú mal v tú noc s Alex. Dokonca sa jej pokúsi darovať jablko. Kto vie, aké myšlienky jej prechádzajú jej zvrátenou mysľou. Elisa sa musí rozhodnúť medzi jednou alebo druhou rukou, tak si vyberie jablko, ale vypluje mu ho do tváre a utečie. Chris prichádza, aby ju zachránil a strhne sa prestrelka. Kým sa stihne spamätať a nabiť, Havran má svoju brokovnicu pri hlave Elisy a Chris nemôže urobiť nič iné, len dať dole svoju zbraň. Psychopat ich oboch spacifikuje a plánuje popraviť Chrisa uprostred ulice, ale predtým mu chce spôsobiť veľa bolesti len pre osobnú zábavu. S každým úderom počuť, ako sa Chrisove kosti lámu, až kým na ňo Elisa nezačne kričať, aby prestal a Havran ho omráčí. Nasledujúce ráno sa Chris prebudí vyziaci zo stromu. Pneumatika je to jediné, čo ho drží medzi životom a smrťou. Strávil hodiny udržiavaním rovnováhy, až kým ho Vicente nenájde. Vicente kopne do pneumatiky a Chris sa začne dusiť, no potom odreže lano. Nick je dychtivý zabiť Chrisa, ale Havran má Elisu a zatiaľ ho potrebujú. Okrem toho Vicente vie, že niečo nesedí. V aute sa Vicente prizná Chrisovi, že nemal nič spoločné so smrťou matky Elisy. Obaja milovali tú istú ženu a nič viac. Prizná, že ho zradil a poslal do väzenia. Jeho manželka si siahla na život, on s tým nemal nič spoločné, ale teraz je Elisa v ohrození kvôli nemu. V tom momente Havran zavolá Vicentemu, aby dohodol stretnutie a prezradí mu, že Nick mu podsunul informáciu, že Elisa bola unesená. On nikdy nechcel peniaze, len chce zabiť Vicenteho. Len čo zloží telefón, Vicente vezme svoju zbraň a zastrelí Nicka zozadu do krku, zabije ho skôr, než dokončí svoj plán zmocniť sa trónu. Vicente povie Chrisovi, že Havran je hrozba. Pred časom boli partneri, ale jeho smäd po krvi bol neukojiteľný. Jednej noci Vicente poslal 15 mužov, aby ho zabili a neúspeli. Jediné, čo našli, bola jeho ruka. Havran si ju odhryzol, aby sa vyslobodil a teraz je to chodiaci démon, ktorý drží jeho dcéru. Krátko na to Vicente dorazí na miesto stretnutia a oslobodí Chrisa. Tu ide o Elisu. Keď bude v bezpečí, vyriešia si svoje nevyrovnané účty. Neozbrojený Chris prehľadáva miesto, rovnako ako Vicenteho muži, ktorých Havran zabíja jedného po druhom. S každou minútou, ktorá plynie, zostáva Vicente čoraz osamelejší, až kým ho nakoniec nezahnatú do kúta. Havran má Elisu na dopravnom páse, plánuje ju zabiť hrozným spôsobom a chce, aby bol Vicente svedkom, môže ju zachrániť, ale bude jej musieť odseknúť ruku. Toto je jeho pomsta. Vicente beží až na koniec linky v zúfalom pokuse zastaviť stroj, zatiaľ čo Chris odvádza pozornosť Havrana, ale psychopat všetko upravil tak, aby nič nemohlo mechanizmus vypnúť. Obrovský stroj zhltne všetko, čo do ňa Vicente hádže a Elisa je čoraz bližšie. V
poslednom boji mu každý úder, ktorý Chris dostane od kovovej pesti, spôsobuje veľkú bolesť, ale keď bojuje za život svojej céry, nemôže ustúpiť. Počas boja sa mu Havran prizná, že Nick naplánoval smrť matky Elisy a že si vychutnal každú sekundu. Späť na páse, čas vypršal a Vicente zvažuje, že urobí to, čo Havran chce – odseknúť Elise ruku. Motivovaný hnevom a pomstou, Chris bojuje zo všetkých síl, ale Havran je oveľa lepší a bodne ho do brucha. Potom sa vráti k Vicentemu a spacifikuje ho, aby sa pozeral, ako sa jeho dcéra mení na tisíce kúskov. Ťažko zranený Chris kričí na Elisu, aby použila diamanty. Mladá žena vloží náhrdelník do reťaze. Tvrdosť týchto kameňov spôsobí poruchu stroja a reťaz sa pretrhne. Spolu sa Vicente a Chris vrhnú na Havrana a zhodia ho cez okraj, ale on sa zachytí Vicenteho a vezme ho so sebou. Film končí otcom a dcérou, ktorí sa objímajú po tom, čo boli veľmi blízko smrti. Krátko na to ju Chris zoberie, aby spoznala skutočný hrob svojej matky a mohli jej povedať, že splnil svoj sľub. Toľko k tomuto akčnému príbehu. Ak chcete vidieť viac podobných zhrnutí, vyberte si niektoré z týchto, ktoré vám nechám na obrazovke.